Viete, kde sa nachádzame? No predsa na Liptove. Vítam vás v obci Kráľova Lehota a predstavím vám podzemok, kde si môžete splniť svoj sen. Moderný dom, chata alebo sen o úplnej slobode? Tu môžeš mať všetko. ...842 metrov štvorcových s panoramatickými výhľadmi pripravených na tvoj vysnívaný domov. Podzemok je oplotený s vlastným prístupom, elektrina na podzemku, voda a kanalizácia v dosahu. Všetko, čo potrebuješ, máš na dosah ruky. Luxus nie je vec, je to pocit. A tu ho nájdeš každý deň. Kontaktuj ma a ukážem ti ho osobne. Tvoja budúcnosť začína práve teraz.